nám oddelil dve veľmi významné kategórie, teda Sieň slávy a teraz sa dostávame naozaj k tomu už poslednému oceneniu. Posledná soška OTA bude niekomu odovzdaná do rúk. Je to kategória absolútny OTO, to som už spomínala, je to najviac hlasov vôbec. Tak, je to veľmi dôležitá kategória a preto sem k nám, na toto pódium, prichádza Riaditeľka agentúry APA Janka Prágerová a spolu s ňou prichádza zástupca skupiny Synod Radovan Valenta. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Idete, idete tam, áno. Ja som bez toho Ty mikrofónu. si bez mikrofónu, ale ty si Zvyšilo riaditeľka sa na mňa vraj. Ja som riaditeľka, vidíš. Ja nejako zatiaľ hodnotíš večer, ja asi 10 z 10, nie? Tak. Dobre. Tak. Ešte, že vás mám. Áno, ešte, že to Saifa zhodnotil. Pane... Radovan Valenta, zoznamte sa, večer. Adela Banášová. Dobrý večer. Dobrý večer. Veľmi ma teší, vy ste zo Synod, áno, a toto je Saifa. Tak my sa poznáme, čau Sepo. Vy sa stretávate veľa s ťačikoch a behávate, čo? Boli sme niekedy, Áno, jasné. Jani, asi pravdepodobne Môžem, ty. že? Áno. Tak opäť už po niekoľkýkrát, teda je to 16 rokov, čo chcem poďakovať všetkým mojim partnerom, klientom, všetkým vám, ktorí sa spolu podieľate na príprave projektu, všetkým aktívnym, účinkujúcim, vidím tu herečky, hercov, moderátorov, všetkým vám veľmi pekne ďakujem za to, že sa spolu podieľate na príprave projektu, na jeho realizácii. Naozaj sa veľmi teším a veľmi si to vážim. Ďakujem všetkým mojim partnerom, ktorí nám finančne pomáhajú, vecne pomáhajú, všetkým mediálnym partnerom, špeciálne ďakujem spoločnosti Ringer, Axel Springer, generálnemu riaditeľovi Milanovi Dubcovi, ďakujem pekne. Ďakujem Renátke Klačanskej, šéfredaktorke týždenníka Život. Ďakujem Julii Kováčovej, šéfredaktorke denníka Nový čas a portálu Čas.sk. A chcem sa poďakovať Adelke a Saifovi veľmi pekne, Petrovi Nunezovi, za to, že už po štvrtýkrát nám obohacujú našu sobotnejšiu prítomnosť. Ďakujem pekne ďalej generálnemu riaditeľovi a teda asi najviac Rozhlasu a televízie Slovenska Váškovi Mikovi za skvelú spoluprácu a všetkým vám a dúfam, že som na nikoho nezabudla. Ďakujem pekne. Ja len v krátkosti za spoločnosť Synod sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou tohto krásneho večera, tejto show a musím povedať, že som sa veľmi bavil zatiaľ. Super, to dúfam, že sa všetci bavili a chcel by som pogratulovať všetkým víťazom. Ďakujeme. A teraz v obálke, áno, môžete zatlieskať veľmi správne. Okay. Spojite sa tak spolu a Jani, prosím ťa, vyhláste teda absolútneho OTA. Ja to nechám. Takže absolútnym OTom za posledný rok je žena. Je to veľká osobnosť pre mňa a je to Adela Banášová. Ďakujem. Ste zlatí. Ja sa naozaj teším. Ale už sa mi to... Nebudem hovoriť o tom, ako sa mi to nezdalo a nebudem to riešiť. Chápete asi moje zmätky. Andrej Bíčan, ďakujem. Takže moje zmätky nebudem analyzovať teraz. A ďakujem. Fakt, ďakujem. Viete, mňa už boli platnička strašne. 6, teda 6 mm ju mám už doľava a stojím tu 3 hodiny a teraz som si už tak zdriemla pri tomto vyhlasovaní. Teraz som sa zase prebudila.
ale neúplne. Takže z takého polospánku vás zdravím a veľmi si vážim tieto ocenenia. Ďakujem za všetky hlasy a naozaj tiež tak chodievam nejako po Slovensku a viem, že ľudia všelijako žijú a všelijako sa majú a o to viac si vážim, že v tom všetkom si nájdu čas zahlasovať. Tohto roku nevenujem už túto sošku žiadnemu rodinnému príslušníkovi, už nemám žiadnych starých rodičov a zatiaľ sú všetci zdraví a živí, takže o to sa teším viac. A všetkým týmto zdravým a živým ďakujem za to, že ich stretávam v mojom živote a že mi pomáhajú. A fakt neviem, čo mám povedať. Naozaj neviem. Ďakujem ešte raz a na budúci rok si už sadnem medzi vás a budem si tento večer užívať. Prepáčte, som už aj trošku unavená, takže neviem, či to asi to nebude v kategórii najlepšia ďakovná reč tohto večera, ale robila som, čo som mohla a ďakujem vám, ste skvelé publikum, ďakujem za to, že ste tu vždy a ďakujem všetkým televíznym divákom. Vážim si to. Dámy a páni, absolútne o to